Pratik, ale nemal som už. Dajte ešte preto, dajte, kde si z knižky to bude. Dzeci, jak prišli do ústavy. To si tu nebyli dzeci? Kadze, starci. Starci to bude. So starcami začínali. Počka knižka. Ale sú na poľutovanie malé. Často. To sú len naklady. Dovidia. Sú na švece. Určite bola tá tabla aj z tej strany, ako to tváriš. Hej. Bo také otvore tam, ako to vybranie. Pravdepodobne, bolo hodne, že si tu dať čoľko treba, nejaký plocik. A tu bol plocik? Po to sú? To bol plocik, to už si gali pozdravili. Ten plocik ešte ja pamätám. Preto som myslel aj nejaké tu šekery. Zatedy si by mal tu sedieť. Máš dobré oblečenie, hladké. Hej. Nemôže sa ti ani černíček tak... Nie. Ja som látý parovať. Ale v tom je látý, ja si neznam, jak obnes. Si poviem pravdu. Ja som oblekaný, bo preto bude pravdu. Ruja pokračuje.